I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. But I don't know about that. As many times as we've loved and we've shared love and made love. Slovenské hemofilické združenie spája ľudí s krvácavým ochorením, teda hemofíliou u nás. Okrem pomoci svojim členom informuje okolie o chorobe i o tom, ako aktívne vedia žiť. V banskobystrickej časti Podlavice sa stretli zdraví i chorí, športovali, súťažili a zabávali sa spolu. Slovenské hemofilické združenie zorganizovalo už druhý ročník športové podujatia pod názvom Športové hviezdy Slovenska deťom. Potom tejto akcie je nejaké také heslo športom proti hemofílii, teda aby aj tie zdravé deti možno prejavili nejakú spolupatričnosť tým chorým deťom a zase možno tie choré deti sa potešili z toho, že ich zdravší kamaráti tu môžu vyhrať rôzne zaujímavé a pekné ceny. Minulý rok to bolo teda na štadióne SMP na Šťavničkách. Trošku sme sa tam teda nedohodli, tak sme sa rozhodli pre síce menšie prostredie, ale to útulnejšie na štadióne FK Jupy Podlavice. No prečo práve tu v podstate Jupy vychovalo Mareka Hamšíka, ktorý sa zúčastňuje tejto akcie veľmi aktívne. Podujatie Športové hviezdy Slovenska deťom 2 podporili okrem Mareka Hamšíka aj ďalší športovci. Richard Zajac, Richard Zedník, Tomáš Surový, Peter Budaj a v neposlednej rade Michal Hanzuš. Táto myšlienka je myšlienka Michala Hanzuša, ktorý je vlastne 9 rokov tvárou Slovenského hemofilického združenia. On už 9 rokov vlastne chodí do táborov a cvičí s tými deťmi, pomáha im. Nahrali vlastne spolu videokazetu o stretchingu, o cvičeniach a teraz vlastne táto akcia ďalším pokračovaním toho, čo sa už 9 rokov proste realizuje. Tí ľudia potrebujú pomôcť, je to dosť finančne náročné, tá choroba je dosť finančne náročná, majú injekcie, ktoré potrebujú i hneď po nejakom zranení, ktoré nie sú lacné a v podstate oni ma oslovili ešte pred 9 rokmi a v podstate každý rok som chodieval ku ním do táborov, kde rehabilitujú či už deti alebo dospelí a nejako sme si vytvorili taký vzťah, že v podstate snažíme sa potom robiť aj iné veci a vlastne takáto akcia je ďalšia forma pomoci. Nie je to také viditeľné veľmi, tá choroba, ale proste je ako vrajím finančne náročná a je strašne nepríjemná, lebo proste tam je tá osveta dôležitá. Deti nemôžu robiť všetko, lebo v podstate ja som s nimi bol jeden rok hrať hokej a potom sme to aj zatrhli, lebo to bolo nebezpečné, lebo keď sa zrania, tak vravím, ako nemajú tú zranenosť krvi, tak majú s tým potom troška problémy. Takže je to taká choroba nie až taká známa, ale je nepríjemná určite. Rodák z Banskej Bystrice Michal Hanzuš dal dokopy hviezdy a je aj čestným členom združenia. Prišiel som na pozvanie Michala Hanzuša, môjho dobrého kamaráta. Som veľmi šťastný, že vlastne organizuje takúto vec, kde vlastne hlavným dôvodom sú deti a vlastne toto všetko pre nich, takže je to super a snažím sa to podporiť ako najviac viem. Mišo ma s nimi zoznámil, s Mišom dobrí kamaráti, urobili sme to minulý rok a vyšlo to veľmi dobre, takže som si povedal, že aj tento rok by sme to mohli urobiť. Takáto benefičná akcia je dobrá vec a tým deťom treba pomôcť, takže vždy, keď je príležitosť, tak pomôžem. Richard Zajac síce kvôli zraneniam nemohol ukázať svoju futbalovú zručnosť, no aj tak akciu podporil svojou účasťou. V prípravnom zápase som sa zrazil s útočníkom, dopadlo to pre mňa zle a takže môžem sa naplno venovať tejto akcie, keď neaktívne. Vzhľadom na to, že už mám sám 2 deti, tak je to pre mňa určite zaujímavá akcia a všetci ľudia, ktorí nejakým spôsobom pomôžu chorým na hocičo, tak sú u mňa vysoko vážení. Deťom robili radosť športovci, ich autogramy ako aj samotné súťaže. Skákali vo vreci, zdolávali prekážkovú dráhu, strieľali paintballovou zbraňou na cieľ, kreslili, vyskúšali si zručnosť vo florbale či futbale. 6 najobratnejších mladých florbalistov si neskôr zahralo zápas s hviezdami. Každé družstvo bolo zložené z 3 detí a 2 hviezd. Dozvedeli sa z novín aj z internetu o tejto akcii, jednak tým, že chlapci sú fanúšikovia hokeja, aj futbalu, hokej hrávajú vo Zvolenie. Prišli sme sem aj preto, aby sme videli hviezdy, ale hlavne preto, aby si zašportovali, čo som veľmi milo prekvapená naozaj. Myslím, že organizátori to spravili pre deti naozaj fantasticky. Deti si tu naozaj môžu vyskúšať rôzne tie aktivity. Chlapci už vlastne prišli, myslím, že všetky. A veľmi sa mi to páči, aj ten prístup vlastne všetkých celých organizátorov, samozrejme aj tých našich hviezd. Myslím si, že to je veľmi pekná myšlienka a bude by také akcií bolo viac. My sme prišli stráviť pekný deň a popri tom podporiť aj niečo, čo má význam. Som koparov točíš také kužery. Ešte som robil
s hokejbalovou robčičkou som to isté robíš s takými menšími kúžerkami. Bodku za veselým dňom priateľskej atmosféry spravil benefičný zápas hviezd proti domácemu futbalovému klubu Jupy Podlavice. 3 najšikovnejšie deti z futbalových a florbalových súťaží nastúpili na prvých 15 minút v družstve hviezd. Zápas skončil v riadnom hracom čase remízou, no na pokutové kopy hviezdy prehrali. Súčasťou podujatia Športové hviezdy Slovenska deťom 2 bola aj tichá aukcia športových dresov. V aukcii máte možnosť vidieť dresy Mareka Hamšíka a Michala Hanzuša. Sú to dresy ako ich z materských klubov, či už Neapol alebo LA Kings, tak aj zo slovenskej reprezentácie. No a zmyslom tejto akcie je v podstate podpora Slovenského hemofilického združenia, nakoľko celý výťažok z tejto akcie pôjde na konto Slovenského hemofilického združenia a podporu ich projektov. Na realizáciu táborov a rehabilitačno-rekondičných pobytov, či už pre deti alebo pre dospelých hemofilikov. No a samozrejme v rámci osvety a tak ďalej. Organizácia na jednotku, hviezdy k tomu. Také bolo podujatie Športové hviezdy Slovenska deťom 2. Zapísalo sa veľkými písmenami do pomyselnej knihy Humanity a potvrdilo Andersenove slová, že niet krajších rozprávok ako tých, ktoré píše sám život.